Čo všetko má ten parlament v sebe? Čo je tam taká zaujímavosť, je tam nejaký Keď si predal WebSupport, môžeš povedať, za koľko to bolo? vyše dvojciferné nejaké miliónové čísla. Čo si urobil s tými peniazmi? No to je presne problém. Dneska je môjim hosťom politik, podnikateľ Michal Truban. Ahoj. Dneska si sa pustil do politiky, čo je teda z môjho pohľadu, že hodne dirty business. A to ma dosť zaujíma, že vlastne čo tak tomu viedlo. Ty si myslíš, že ty vieš, čo to je, že áno, tam sa rozdávajú údery, to bude ťažké a tak. Ale keď tam prídeš, tak sa, akože to je brutálne. Čo na mňa vtedy akože vyťahli a keď máš také, že 2-3 týždne sústavne všetky médiá na Slovensku z teba niečo robia a kde to vidíš, nemôžeš Facebook otvoriť, nemôžeš sa nikam pozrieť, že máš také bomby, že... Asi spomínal, že na úkor nejakého možno bezpečia. Tak stalo sa ti, že to bolo niekedy takto, že Vieš, to chodia? Stretol som sa s tým, že... Vítajte pri sledovaní a počúvaní ďalšej epizódy podcastu Nerudacast. Dneska je môjim hosťom politik, podnikateľ, angel investor a veselý chlapík, narodený v dobrom znamení správny rok, rovnako ako ja, Michal Truban. Ahoj. Ahoj, díky moc za pozvanie. Ja keď som rozmýšľal, že idem do tohto podcastu a som veľmi rád, že si ma tu pozval, že keď som svoj podcast rozbiehal, tak som si na internete slovenskom pozrel, že aké sú iné podcasty vtedy 3-4 roky dozadu. A aby som niečo rovnaké akože neopakoval. Narazil som na tvoj podcast a kúkam na to, že počuješ, ako on ešte vyzerá jak ty pomaly, že bude to vás zmysel robiť ďalší podcast, tak som rád, že sme sa takto spojili a môžeme dať takúto dvojku. Presne. Aspoň ľudia si budú myslieť, že koľko obsahu chrlíme, vieš, že proste každú chvíľu niečo si to spoja dokopy. Môžeme dať nakoniec anketu, že ktorá variácia je krajšia, alebo čo. Presne tak. Zaujímavosťou je, že sme sa nadeli 3 dní od seba úplne, že no. Je to halos, no. Ja proste Saša, akože sledujem tvoj príbeh, ma to baví úplne ešte od čias, kedy ja som bol vlastne hodne mladý. Som bol, že tínedžer, ale to asi ne. A keďže sme skoro rovnako staví, ale príde mi to tak. Keď som mal nejaké WebSupport, proste, že ja som prvé svoje weby zakladal na WebSupport a bolo to fakt, že dávno. A potom vlastne prekvapilo, že wow, že taký mladý chala máš, to je nejaká nadnárodná firma. Že ty si vlastne prešiel takou anabázou, že si podnikal, investoval. Fakt strašne zaujímavý vlastne tvoj život. Dneska si sa pustil do politiky, čo je teda z môjho pohľadu, že hodne dirty business a to ma dosť zaujíma, že vlastne čo sa tak tomu viedlo. Ale hovorím si, že vidím, že tú šancu, keď ja tu mám, že opýtam sa jednu vec, že keď si predal WebSupport, môžeš povedať, za koľko to bolo? To je to verejná informácia? Nemôžeme to v tých zmluvách, ale boli to za... Hovoril som, že vyše dvojciferné nejaké miliónové čísla. Čo si urobil s tými peniazmi? Ako to ja sa nepýtam, že kúpil som si Ferrari, ale akože úplne vážne, že čo človek urobí, že keď predá firmu, a to vlastne není akože jednoduché, to si každý tak myslí, že budem žiť už iba na pláži, ale že vlastne umiestniť tú sumu a rozhodnúť sa, čo s tým. Čo si s tým urobil? No to je presne problém akože s tými peniazmi, že vlastne ich chceš a potom máš s nimi ešte veľkú robotu, lebo keď sa ponoríš do toho celého, že ako to investovať a podobne, tak to sa môžeme možno separátne, akože aj konkrétne technicky o tom pobaviť. Ale pre mňa ten exit už ako keby nebol nejaký veľký zlom v niečom, lebo zase tá naša firma bola už profitabilná, relatívne veľká a ja na všetky svoje potreby, čo som mal, som viac menej mal peniaze. Čiže ja som nemal nejaké veľké akože ambície. Asi najdrahšiu vec, čo som si kúpil z toho celého, bol nejaký byt, veľký, poriadny, pekný, kde sa mi akože dobre býva, čo vtedy som si asi nemohol úplne dovoliť, ale ja som nikdy nebol, že ani autičkár, ani nič podobné. Ďalšiu takú dobrú investíciu, čo som s ním spravil, som to vložil do strany, do jedného z mojich, alebo z našich spoločných, nie je to len môj projekt, projektu, ktorý bol pre mňa jedna z vecí, ktoré tu vedia na Slovensku pomôcť veciam, takže tam som dal nejakú sumu, nielen ja, ale aj kopec ďalších ľudí. A potom to presne človek rieši, že kde to zainvestuje. Ja tým, že som bol zvyknutý aj podporovať a investovať do rôznych firiem pomedzi to, takže ja som väčšinu znova pozainvestoval do rôznych startupov, do rôznych firiem, pozakladal som nejaké ďalšie a podobne. Čo je také akože risky do rôznych startupov, že to je také... Ja mám tento finančný akože risk averz celkom veľký. Ja aj vlastne, a väčšina podnikateľov, keď máš svoju firmu, keď sa ich pýta, že do čo iného investujú, tak v zásade sa ti neoplatí skoro nič iné, iba v tej svojej firme mať, že to možno aj ty poznáš a s vašou firmou alebo s vašimi firmami, že jak to rastie najviac, čiže žiaden nejaký taký finančný akože produkt nedá takú návratnosť, možno trošku istejšie alebo niečo podobné, takže ja som to stále vo firme točil a tým, že som to aj vedel, tak potom pre mňa bolo logicky to dávať aj do iných firiem. Lebo jedno z mojich takých hlavných
akože porekadli pri investovaní je, že dávaj to tam, čo mu rozumieš. Hej. A nerozumiem úplne všetkým finančným nástrojom a nerozumiem veľkým korporáciám americkým, nebavím asi pozerať ako keby nejakých výpisy a všetko a rozumieť, či Coca-Cola bude mať dividendy veľké tento rok, nebude a tak. Ja viem, že nejaká malá firma tu na Slovensku, ktorá má zo pár miliónov obrát, že či bude mať dividendy alebo nebude mať ďalší rok a podľa toho aj investujem. Zaujímavé. Čiže ešte, keď si zaujímavé to trošku viac, že teda, jak si na to pozeral, že teraz, akože mám nejakú sumu, ktorú teraz investujem a že jak si to rozložil napríklad, že niečo na nejaké konzervatívnejšie druhé života? V zásade asi, že, alebo ešte možno poviem, ako nad tým teraz rozmýšľam, lebo však to nebol taký one-off môj, ja som potom investoval aj do ďalších firiem, aj keď som ich pomáhal predávať, vždy mi prídu nejaké ďalšie, ako keby takéto väčšie sumy. Je to presne, že ja to mám teraz tak rozdelené, že mať ako keby svoju finančnú nejakú väčšiu rezervu, čo aj za nejakých ETF-kách alebo nejakých akciách, ktoré ti v zásade ako keby že trošku rastú a z toho ti vie niečo chodiť, ale to mám také, že relatívne aj likvidné peniaze, z ktorých si vieš vyberať. A potom zvyšok normálne reálne dávam do ďalších firiem, hej. Že celé ostatné, akože zvyšok peňazí investujem do ďalších firiem, do ďalších startupov. Ešte pred voľbami som spolu zakladal taký, že Flying Founders, a to bol taký fond, čo investujeme akože do malých SaaSových firiem, lebo tam viem asi takú najväčšiu pridanú hodnotu dať, alebo som vedel vtedy. A založil som takú ďalšiu komunitu bez cyklenia. Malé SaaS. To sú také, že onlineové firmy, ja neviem, poviem príklad jednej investície, čo sme predtým, že Buildu, taká malá apka na vytváranie faktúr, že veľmi zaujímavá, by si povedal, že čo to je, aká halúz, že aplikácia na vytváranie faktúr a pritom to je akože biznis, ktorý má hodnotu už desiatky miliónov eur teraz, no. Slovenský? Áno, slovenský, no. A to je akože, to je môj kamarát z vysokej školy, ktorého som stretol ešte na vysokej škole. A keď mi on hovoril, že má ten nápad, tak som, že jaká hlúposť proste, nie? Že čo si vieš faktúrky, že všetci majú akože na notebooku alebo účtovničky im to vystavujú. Ale vlastne akože v Amerike, v Austrálii to strašne veľa ľudí používa, že dojde ti nejaký opravár, hej, alebo nejaké niečo, čo sa ti pokazí doma, on ti rovno vystaví akože faktúru, bloček. U nás to všetci kešujú, vieš, takže u nás by to... U nás to nepoď ten trh. Hej, u nás a preto ti to nedojde, hej, že môže byť zaujímavá vec, ale pointa, že to je jeden, že takýto trh, ale pointa hentých, a že prečo sú oni celkom také valuované vysoko, je to, že veľmi malý tím dokáže urobiť veľa, hej, že poviem čísla približne v nejakom okamihu, že teraz už majú viac, ale že si mal 7-10 ľudí a robili ti obrad okolo 2,5 milióna eur, hej, že 7 ľudí, vieš. A to keď si zoberie, že neviem, keď máš nejakú reštiku alebo nejakú firmu, alebo možno aj takto podcast, to je, že koľko ľudí ti musí robiť na aké obraty, to je prvá vec. A druhá je, že tá firma bola brutálne zisková, hej, že trepnem znova o okrúhle čísla, z 2 miliónov eur, dajme tomu, že milión zisk, hej, každý rok. Takže keď máš takúto firmu a ona ti ešte rastie každý rok, tak potom v kľude môžeš mať firmu, čo má obrad iba že 2 milióny eur, ale keď ju chce niekto kúpiť, tak si vieš v kľude vypýtať akože vysoké, 10 násobok minimálne, alebo aj viac násobok z toho obratu. Hej? Čiže to vieš za desiatky miliónov takú firmu predať. Pecka. No. A ty si do toho vstúpil kedy? Pred pár rokmi, ja som to pomáhal. V akej fáze tej firmy? Keď sme boli akože mimo politiku, tak ja som pomedzi to ešte akože konzultoval firmy, tak on ma zavolal akože na tú konzultáciu tej firmy, že už im to nejako stagnovalo a bol také rozmýšľať, či to predá, nepredá, tak ja som mu s tým pomáhal a potom to konzultačne trošku akože zlepšiť a aj potom mu to pomáhal predávať. A zároveň som akože on chcel ma tam mať ako ďalšieho spolumajiteľa, že aby som nebol len konzultant, že tuto za pár peňazí ti niečo pomudrujem, ale nech aby som mal ten skin in the game. Jo, to je úplne iný involvement. Že? Áno. A to všetci spoločne, akože každý vníma, že super, hej, že zrazu sa ti, že OK, aj ty nad tým ináč rozmýšľaš, vieš, že reálne chceš pomôcť tej firme. Aha, pecka. A že ty si hovoríš, že podľa čoho si vyberáš, že do akej firmy, alebo čo musí tá firma splňať, aby si povedal, že tohto investujem. Tak už si asi tucho povedal, že akože málo ľudí veľký obrad, ale že napríklad aké ďalšie kritériá, na čo sa pozeráš? Veľa, tým, že stále to ja robím, alebo respektíve robieval som, mám skôr taký, že to nie je nejaký veľký, obrovský anonymný fond, ten, čo máme, ale skôr taký osobný, tak je to aj o tých ľuďoch, vieš, že či si sedíte, či sa s tým ľuďom ti chce ako keby stretávať, či mu akože veríš na prvú, hej, že aj to je veľký faktor, že či vidíš, že ten človek je šikovný, ako sa pozerá na ten biznis. Akože toto tam zohráva veľmi veľkú rolu. A potom
ja podnikám 20 rokov, od nejakých 18 svojich rokov, vyše teraz mám 40 a už v takýchto malých stredných firmách, ja keď si pozriem tú P&L-ku, teda že koľko majú príjmov z čoho, aké majú akože zamestnancov, koľko k čomu platia, aký majú zisk z toho celý a poznám aj ten trh takých onlineových firiem, tak viem to celkom vyhodnotiť, že OK, že toto je zaujímavý produkt, zaujímavá firma, aj keď má možno, že obrovské množstvo konkurencie, ale že títo sú v niečom dobrí, že nejako im to ide. Hej. Nekupujem hotely, lebo sa nevyznám, hej, neriešim reality, lebo sa do nich nevyznám. Vyznám sa takýchto väčšinou onlineových, zaujímavých e-commerceov alebo SaaSových akože toolov a to hneď viem ako keby, že zvaulovať a vidieť a cítiť tam tú hodnotu. Hej, že niekto, kto sa vyzná do reality, ešte príde a uvidí byt a hneď cíti, že OK, toto je dobrá byt, tak ja mám toto pri takýchto firmách. Už máš ten skill. Tak už to mám normálne, že taký gut feeling, že ja už ani nechcem, ja sa veľakrát, že aký to má obrat, koľko ľudí, aký zisk, v akom sú trhu, že kto je ten founder a viac menej, akože to hneď vidíš. A stále sa môžeš pomýliť, hej, vždy, však chyby sa dejú, ale s nejakou veľkou pravdepodobnosťou už viem, že nejako to môže skočiť. Ale hovorím, môžete to stále prekvapiť, ako on, keď pred x rokmi, keď mi hovoril, že má hen takú blbosť, tak by som povedal, že... že má takú blbosť. A popozor, fakt, ale ja som to aj hovoril, že to čo je, že však si na tom zarobíš, hej, ale však to nebude nikdy akože veľké. Ale pritom je to celkom veľká firma na slovenské pomery, ale v zahraničí sú napríklad firmy s takýmito produktami, že 10-násobne, 100-násobne ešte väčšie. Hej. Ja. Takže to je akože veľký, obrovský biznis v skutočnosti. Zaujímavé, taký neviditeľný. Áno, že to je taký níž, hej, že ja sa veľmi venujem aj stratégii a tak a pri stratégii jedna z dôležitých vecí práve nájsť aj takúto unikátnosť, hej, že niečoho a kde máš ty silné stránky a nesnažiť sa robiť ako keby, že všetko a v ničom nevieš urobiť poriadnu hodnotu, tak ja som si v niečom našiel aj takýto níž, hej, že ktorému veľmi dobre rozumiem, vidím to tam a baví ma to celé robiť, takže to som robil, ale tak teraz sa už naplno politike venujem, hej, že to som robil do týchto volieb viac menej. A potom už mám, ďalšia vec, ktorá ma baví, je hajrovať ľudí a odozdávať, ako keby to, čo som začal, takže už mám na to normálne ľudí, ktorí toto riešia full time. Počkaj, čo to znamená, že hajrovať ľudí a odozdávať? Jednu z takých, že keď sa mňa niekto pýtal, že čo je tvoja najsilnejšia stránka je, že ja dokážem zaštartovať, vybudovať akože projekt a potom ho viem relatívne aj dobre niekoho na ňo nájsť, aby ho viedol ďalej, hej. Lebo veľa firiem ako keby s tým končí spolu s tým majiteľom a mne sa to aj stalo s websupportom, že to som dokázal veľmi dobre odovzdať. Myslím si, že napríklad aj pri Progresívnom Slovensku, hej, že sme to zakladali v nejakej fáze, ale už to teraz žije samostatne úplne iné. A stále som tam, ale akože už som není ten nejaký, že predseda alebo niečo podobné, ale potom bolo kopec ďalších firiem. Ja som založil pomedzi voľby ešte takú komunitku podnikateľskú, že bez cyklenia, lebo keď som konzultoval, tak som videl, že ak sa furt cyklia všetci podnikatelia, tak som takúto založil a chodia ich teraz 100-200, bolo to strašne akože o mne, lebo Truban to založil a celé toto. A keď vlastne prichádzali voľby, tak už som, že budem teda akože v parlamente, nebudem sa tomu môcť venovať, ale som si povedal, že skúsim tam nájsť niekoho, čo to poťahne akože za mňa a podarilo sa to a znova ide to ešte lepšie, ako keď som to ja robil. No to je docela dobrá vec. Jaký je podľa teba na to recept nájsť niekoho? Alebo že, no, že čo on musí mať a čo ty mu musíš dať, aby on to tak prevzal? Lebo chápem to správne, že on potom má taký ownership na to prevede, že to správne ako šéfuje. Jedna z vecí je, že že to ja vždy vyskúšam najskôr, že tí ľudia ako keby prídu do tej roboty. To isté bolo vo websupporte, že keď tam bol nový šéf websupportu, tak my sme sa najskôr dohodli, že dobre, ty tu budeš akože šéf obchodu 3 mesiace, uvidíme, ako budeš robiť vo firme a tak. A potom, keď to bude platiť, tak budeš akože šéf firmy, ale kebyže to nerobíš dobre, ani toho šéf obchodu neostaneš, ako šéf obchodu ideš preč. Že to bol náš taký krycí manéver, lebo som chcel vidieť, že ako zapadne do firmy, či to jeho bude baviť. Potom som chcel vidieť, že či vie reálne robiť. Lebo veľa týchto akože manažérov alebo skúsenejších, oni vedia dobre rozprávať, ale nevedia robiť. A pre mňa u neho bolo super, že ja keď som videl, že prvý deň alebo prvé 2 dni, že volal zákazníkom a išiel, že kam ideš, idem na stretnutie so zákazníkom, tak som videl, že wow, že OK, že typek vie, čo je podstatné, že, a nie, že za ďalšieho iného v jednej inej firme, keď sme skúšali, tak to bola taká maličká firma, tam sme zobrali takého človeka a ja som sa ho po prvom týždni pýtal, že čo urobil, alebo že čo, a že no kúpil som nový kávovár, lebo kávovár bol drahý, tak ja som vedel, že tak sme v rite. Že proste človek, ktorý urobí nový kávovár, akože šéf firmy, prvú vec, tak akože to není ono, hej.
To isté s týmto chalanom v tom bezcyklení. A predtým som iného skúšal, ale som ho zobral na jeden ten event, nikomu som nič nepovedal, iba jemu, že však dojde, uvidíš aj ty, hej, že či sa ti to ľúbi. Prišiel, trošku sa nejako pobavil, ale akože bolo to také nič moc. A tohto Maťa, čo to teraz akože robí, som zobral tiež na prvý event. Ďalší došiel, hneď sa tam znetworkoval, hneď sa tam bavil s tými ľuďmi, hneď, že akože vedel im poradiť, vedel im pomáhať a videl som, že je to niečo, čo mu baví. Takže pre mňa, akože prvá vec je taká, že musíš toho človeka akože dať do toho. A ďalšia vec je, že aby oni mali tam nejaký svoj stake reálne. Títo všetci ľudia majú percenta v tých firmách, hej, za to, že podľa toho, ako tá firma bude rásť, tak toľko potom budú mať percent v tej firme a tým pádom to aj akože oni vnímajú, že je to trochu moje v niečom. A potom ďalšia dôležitá vec, že keď už sú tam, tak relatívne by som povedal, že majú veľkú slobodu, hej. Je to spôsobené aj tým, že ja teraz moc nemôžem, lebo nemám ani veľa času, ale aj bez toho, keď ešte bolo mimo volieb, tak ja som, už keď som urobil to rozhodnutie, že ty si šéf, tak akože nechávam robiť tie veci úplne samostatne. Samozrejme pomudruješ, stretneš sa s ním, hej, že povieš niečo, ale není to také, že zajtra nemáš toto a teraz keď to nebude, tak ťa vyhodím alebo niečo, hej, alebo že by si mu menil rozhodnutia alebo tak. Že nechávam im tú voľnosť sa prejaviť. A ty si mi ešte nejak pracuješ potom? Alebo už naozaj úplne nechávaš ako keby samých? Že myslím, pracujem v zmysle, že nemám to nejak systematické, ale vieš, vybehneme niekedy na pivko, hoci čo vieš, pobaví sa, tak to s ním dáš im feedback, dávam im nejaké rády, čo keď ja vidím akože na ich osobne, hej, že keď niečo robia, ale väčšinou ja sa snažím, aby som zobral ľudí, ktorí sú lepší ako ja v nejakej veci, hej, že ja mám nejaké silné stránky a potrebujem človeka, ktorý je v niečom lepší, hej, alebo veľmi dobrý, napríklad tento v tom bezcyklení, ten Maťo, je oveľa väčší extrovert ako ja. Možno nemá také skúsenosti s podnikaním a tak, ale je to akože prírodzený networker a salesák a vie sa stretnúť s ľuďmi, že tam ho ja nemusím vôbec naháňať, hej, že nie. A vidno to na výsledkoch tej firmy aj na tom, ako to tí ľudia hodnotia. Takže ja sa vždy snažím nájsť niekoho, aby som ho nemusel akože koučovať a riešiť, že on je ako lepšie, že ešte ja sa učím od neho. Super. A keď už pri tom takto bezcyklenia je, ja viem, že to existuje, ale vlastne, že to je pre podnikateľov. Je to práve pre také malé a stredné firmy, ktoré ja zase nemám rád akože ten bullshit okolo startupov. Ja som bol aj na začiatku takej startupovej scény na Slovensku, keď to celé vznikalo a ja vnímam akože jak startup v takom, nie že je to iba niečo technologicky inovatívne a veľmi škálovateľné, ale ja to vnímam, že to je každé podnikanie, hej, že mňa dokonca baví. V tej komunite sú ľudia, čo majú že stavebnú firmu, hej, ja neviem, že a potom ďalší, čo predáva tepelné čerpadlá. Sú tam aj nejaké online, nejaký e-commerce, sú tam ľudia, čo robia weby, sú tam finančiaci, nejakí právnici, akože je tam úplne zmeska a že ja toto pokladám za zaujímavé a ťažké akože podnikanie, že sa snažíš reálne akože zarábať a nevymýšľať, že ja mám túto nejakú appku alebo niečo, čo akože ešte ani neexistuje, ešte to neurobilo ani korunu. Takže to znamená, že takíto malí strední podnikatelia z celého Slovenska, ktorí sa jednak online prepojení raz mesačne, máme stredko, kde vždy niekto prednáša a takto sa vzájomne akože si pomáhajú a vznikol tomu už kopec akože spoluprác a veľa sa aj tí ľudia naučili. Super, to sa tam môžeš sa tam pridať, no. Vy ste taká väčšia firma, by som na to povedal, ale minimálne môžeš prísť pomudrovať. Alebo porozprávať. Čo naučiť, možno niečo aj dať. Ale stále super, tak pošlem ti fakt, poviem Maťovi, nech ti pošlo faktúrku. Už bol som v podcaste, zarobil som. A ty si napísal, dokonca ešte keď sa do podnikaní, že ty sa napísal aj knihu dokonca, že? Ktorá sa volá, že je to, že... Support sa volá. A potom, že ako vybudovať biznis, jaký ten názov? Počkaj, to máš podnázov. Support sa volá, vidíš, ináč som už zabudol, že som ho aj napísal skoro, ale má takú, že ako vybudovať dobrý biznis napriek tomu, že robíte strašne veľa chýb, alebo niečo takéto, no. Ona bola ináč brutálne predávaná v rámci toho akože času, keď bola jedna z najpredávanejších podnikateľských kníh, ale hlavne, že veľmi veľa ľuďom pomohla, lebo ja som tam popísal príbeh websupportu a nejaké také moje mudrovačky, rady bez nejakého že bullshitu, vieš, alebo že sa snažíš na niečo tváriť, ale ja som tam priznával kopec našich chýb, čo sme robili a ona veľmi rezonovala s podnikateľmi, lebo v zásade skoro všetci majú strašne podobný príbeh, hej, že podnikateľský, že začnú robiť niečo, o čom ani nemajú shine, hej, a poriadne, že nevedia, čo to vlastne, neviem, podľa mňa ani ty, hej, že si nevedel, keď si to začínal, že čo znamená vypredať, neviem, 60 000 halu, čo teraz v Nemecku chcete riešiť, hej, alebo niečo podobné.
že to proste nepochopíš, hej, a to všetci skoro tak každý podnikateľ, hoci aký malý má toto, že ide robiť niečo a taký optimistický, akože variant, že však to zvládne, hej. A ona s veľa ľuďmi akože rezonovala, hej, že bola taká optimistická, napriek tomu, že popri tom robíš veľa chýb a všetko, tak niekde na konci, a máš pády, hej, veľa možno skrachuje a tak, ale kde si sa na konci vždy postavíš a zlepšíš akože veci a tak to celkom akože rezonuje medzi podnikateľmi. Jo, som zvedavý, lebo akože ja som na to narazil a že presne ten názov, keď som to čítal, som si, že to je presne ono, že... To ty si nečítal? Ešte som nečítal práve. A hovorím si, že to je presne ono, že to je podnikanie nakoniec, že začneš nejaký sen a to buduješ, ale potom zistíš, že to je vlastne veľký problém solving iba neustále, že keď si hore na tej firme, že nerobíš ani to, jak neviem, ty sa si kodoval, alebo neviem, čo mal si... Kedy si na začiatku, ale... Že? A potom to už nemalo nič s tým spoločné, už si vlastne iba viedol ľudí a tak ďalej. Takže to sa, akože so mnou rezonuje ten názov tej knihy. A ty raz robíš, akože všetko, mi sa páči to, že vlastne ty si stále v tom IT, že vlastne sa držíš, ako jak si povedal, tomu, čomu rozumieš a snažíš sa vybudovať, alebo si taký veľký propagátor toho, že by ten štát mal fungovať tak, že má byť akože čo najviac digitalizovaný. Niekde som čítal dokonca, že ako tvojou nejakou víziou je, že Slovensko bude akože v tomto prvé v Európe, kde nebudeš musieť chodiť ani akože vypovedať nejaké formuláre a kraviny. Jak vyzerá taký štát v takejto verzii? Mali sme takú ešte pred 2020, akože takú víziu. Teraz, vieš čo, ja si myslím, že stále to tam niekde je, hej, a treba na tom robiť, ale teraz sa tie priority tak pomenili, že nechcem tu nejak extrémne rozoberať politiku alebo niečo podobné, ale myslím si, že tá krajina sa hýbe takým smerom, že tu už neriešiš teraz nejaké, že svetlú budúcnosť alebo niečo, ale riešiš to, ako sa dostať úplne akože z najväčšieho dna, hej, kam to postupne smeruje. A to jednak aj politicky, ekonomicky, množstvom ako mladých, koľko odtiaľ to odchádza a tak, hej, že to máš aj v biznise, sú rôzne stratégie, že keď si nejaký typ hráča a že keď si veľký alebo monopolný alebo malý, že aké sú nejaké prístupy k tým stratégiám. A potom jedna z základných stratégií je, že keď krachuješ alebo si tak akože na nule, takže nemáš čo vymýšľať nejaké dopredu, že je to také, že vtedy je to podnikanie, že úplne, že 0-1, hej, že urobíš iba základné veci, vyškrtáš veci, zoberieš a snažíš sa to postaviť na nohy a potom rozmýšľaj čo ďalej. Také presne, takéto čosi, no. Takže my sme teraz tam, hej, že a toto teraz vlastne riešime a ja sa snažím hlavne teraz aj okrem toho digitálneho štátu a tak, ale aj vlastne akože ekonomiku riešiť a podnikateľské prostredie a podobne. Tak keď sme pri tej politike, čo ťa vedlo k tomu? Jak sa to stalo, že ideš do politiky? Lebo akože ja som bol celý život ma to vždy vlastne zaujímalo, ja sa ako starám o to a chcem žiť v dobrej krajine, ale vždycky som, že ty chceš ísť do politiky, že aby to asi akože fakt strašne dirty business mi to príde, že ty si to asi tiež vedel, že nebol si úplne že naivný, že do toho vletíš. Vieš čo, vieš to, ale to je také, že jak môžem používať, že podľa mňa je to také, keď ideš zápasiť, hej, že do tej klietky, alebo čo, že ja som iba vždy spároval, nikdy som nebol na takom veľkom zápase, ale že to je niečo také, že ty si myslíš, že ty vieš, čo to je, že áno, tam sa rozdávajú údery, to bude ťažké a tak, ale keď tam prídeš, tak sa, akože to je brutál, hej, že to nečakáš nikdy, ja som to nečakal, však ja som mal tiež nejaké aféry a takéto, čo na mňa vtedy akože vyťahli a očakáva, že bude ťažké, budú si ľudia vymýšľať a tak. Ale keď máš také, že 2-3 týždne sústavne všetky médiá na Slovensku z teba niečo robia a kde to vidíš, nemôžeš Facebook otvoriť, nemôžeš sa nikam pozrieť, že máš také bomby, že to ti je normálne... A že hovadiny. Áno, ešte to, ale ty s tým nevieš nič urobiť a samozrejme teba sa to ako kebyže aj dotýka, hej, že to bola aj pre mňa osobne veľká skúsenosť, ako s niečím takým sa vysporiadať. To ďalší kamoš povedal, že to máš také, keď ti kopne do brucha alebo na solár a nevieš dýchať, vieš? A že ty vlastne sa snažíš tak akože nadýchávať z toho, že ale ty normálne lápaš po dychu a to ťa dusí, to ťa celé ucapáva. Takže veľmi podľa mňa nejaký prvý zápas, že sa strašne zadýchaš, tiež dostaneš bomby a ty si vedel, že to bude ťažké, ale nie, že sa tam po zemi budeš váľať. Takže toto, a postupne si človek akože zvykne nejako na to, keď to zažiješ už párkrát, tak už vieš, hej, že už ťa to tak netrápi, tak nerozhodí. Ale ja som to začínal aj preto, že vždy, ja som k tomu nejako inklinoval, vždy WebSupport sa akože aj vyjadroval k takým verejným veciam. A zároveň mi vadilo to, ako tá krajina už vtedy vyzerá, že čo sa tu deje.
a zároveň som bol v takej komunite ľudí, ktorí rozmýšľali podobne. Aj podnikateľov, ale aj v takých akože politikov alebo ľudí, čo sa o politiku zaujímali. A to vtedy, keď sa blížili nejak voľby 2016, tak sme rozmýšľali, že čo s tým ideme robiť. Bolo akože viacero stretnutí a potom sme sa rozhodli normálne, že poďme však vlastnú politickú stranu založiť. A pre mňa to bol, ja strašne rád zakladám projekty a pre mňa aj Progresívne Slovensko je stále akože náš, a teda akože teraz tá moja časť v tom celom, že pre mňa osobne je jeden z najväčších a najúspešnejších projektov, aké sme urobili, aj keď ešte stále, akože dúfam, že sme neskončili. A pre mňa to bolo vec, tá politika baví na tom ani nie to, že ja by som išiel do politickej strany niekde hotovej, ale to budovanie toho celého, hej, že my sme si zbierali proste listy, podpisy na ulici na založenie strany. To ťa tiež zocelí, keď chodíš, akože ja si odtedy vážim naozaj, že akože každého bezdomovca alebo niekoho, kto niečo odo mňa, pokiaľ to nejaký vyslovený scam, že ťa chce niekto oklamať, že niekto niečo pýta na ulici od teba, hej, lebo tak zažiješ, že zrazu chodíš s papiermi po ulici, po mestách, my sme neboli len v Bratislave, ale po regiónoch všade. Lebo 10 000 ich musíš. Áno, 10 a musíš viac, lebo nejaké sú neplatné a tak, takže nejakých prakticky je dobre 12-13 tisíc mať, niečo takéto. A to ti proste dá, vieš, ak niekto ti rád podpíše, máš dobré feedbacky, ale potom niekto sa ani s tebou nebaví. A to bolo taká zaujímavá skúsenosť, že najhoršie ti vtedy na tej ulici, že ty si, ani nie tí ľudia, čo ti vynadajú, to ešte akože OK, že aspoň si ťa všimli, vieš. Ale najhoršie, že ty iba ideš a všetci tak utekajú od teba, vieš, a nechce ísť k nemu, lebo niečo bude od mňa chcieť. No, toto, jak sme zakladali, jak sme spravili akože prvú chatu, hej, že ľudí, ktorí chceli len tak akože o PSku niečo vedieť a že mňa toto na tom bavilo, hej, že prvé stanovy, prvé snemy a potom ten taký mimoparlamentný akože boj, zháňanie akože čistého financovania na tú stranu, hej, že aby to nejako fungovalo a toto bolo strašne pre mňa veľmi, veľmi zaujímavé a doteraz ma akože baví takáto organizácia okolo toho a takáto akože tá politika v tom zmysle. Nebaví ma sa hádať niekde s niekým úplne a takto, že o blbostiach. To, že akože, lebo vlastne mňa na tom ako keby štve, že tá politika není o tom, že kto má vlastne lepší program, že v tom podnikaní to tak väčšinou funguje, že keď máš ty lepšiu tú apku, myslím si, alebo tú službu ponúkaš lepšie, tak proste vyhrávaš na tom trhu. Ale že tu, keď máš lepší program, tak to nutne neznamená, že skôr je to tak, že kto je väčší ako krikluň a ubije to nejakými inými formami a lažami a politikárčením a vyťahovaním chaos, že to je to, čo vyhráva, že jak v tomto akože sa ti dali existovať, ako pre teba, ako osobne v hlave? Vieš čo, pre veľa ľudí je to ťažké, to aj keď sa bavíme v tom parlamente, však aj s opozičnými poslancami, ale niekde tam, keď čakáš v rade a tak sa prehodíš pár slov aj s tými koaličnými, hej, že tam, akože to nikto, zopár podľa mňa možno jedincov, to akože má rado, hej, že vyslovene taký ten vymyslený konflikt a že sa hádajú a teraz je rád, že dobre, on na mňa nadáva, ja idem za chvíľočku nadávať na ňo a také, vieš, a že ďalší na ňo krížom krážom a hodinu tam do seba nadávajú úplne také polovymyslené, ako keby nepodstatné veci. Že sú ľudia, čo to majú radi, je ich podľa mňa zopár, ale potom väčšina ľudí to ako keby nemá rada, len je to súčasť toho, vieš, že bez toho sa to nedá. A jedna z tých úloh akože politikov je v niečom toto vedieť vydržať, hej, že, lebo to, čo majú tí ľudia, ktorí sa tak radi hádajú, tak dobre to povedal, nechcem nejako obhajovať Trumpa, vôbec som nie nejaký jeho fanúšik, ale taký dokument je na HBO teraz o jeho rodine, o kampani a tam tiež tá jeho dcera hovorila, že vy sa tu všetci akože z môjho otca smejete a nadávate, ale že keby vy ste mali také tlaky, ako on má, hej, že to tak by ste plakali každý večer akože ráno pod stolom, hej, aby ste boli akože zosypaní. A on to asi zvláda, pretože akože nechcem mu robiť nejaké diagnózy alebo čo, ale on toto vydrží. Hej. A ty keď si taký, že normálny človek a nemáš nejakú takú obrovskú túžbu pomoci alebo nejakú psychologickú nejakú mutáciu. Keď neviem, ako to pekne povedať, hej, že, alebo vlastne nejaký agresívny vyslovene v niečom, tak, alebo že fakt si akože narcista, alebo nejaký psychopat, manipulátor, hej, že, alebo to sú veľakrát ich akože definície, oni sa potom v tom vyžívajú, tak to, pre teba je to veľmi ťažké vydržať, hej, a ty si hovoríš, že OK, že prečo ja mám toto trpieť, hej, že tuto takéto tlaky, akože stresy psychické, a tak, že pritom môže mať úplne dobrý život. Hej? No presne, že prečo si to robíš? Musíš mať takú ako keby vnútornú motiváciu a mňa baví proste zlepšovať veci, hej, a niečo ma aj nebaví iba, že robiť nejaké malé apky, hej, že chcem proste tejto krajine ako keby priniesť oveľa viac, hej, svojmu životu, že veľakrát proste vidíš cez tú politiku, že môžeš mať veľký impact, hej, že naozaj veľa vecí meniť, budovať, takže
mňa to za to stojí, vieš, že nechcem tu dávať také patetické reči, že kvôli deťom a tak, ale je aj to, hej, súčasťou toho, že vidíš, že mám 2 deti malé, ktoré sa tu narodia, mám rád strašne Slovensko, ja som aj v Amerike žil 2 roky, som sa tu vrátil, chcem tu ostať a okolie seba si chceš upravovať, hej, nechcem tu žiť v krajine, kde sa nedá poriadne podnikať pomaly, lebo sú tu vysoké dane, nechcem žiť v krajine takej, že kde to je o tom, že koho poznáš a keď nepoznáš niekoho, tak ťa môžu zavrieť, čo reálne teraz tak je, hej. Že keď nepoznáš správnych ľudí, alebo tak oni vedia proste ísť takto po tebe. A to je proste krajina diktatorská, kde nechce žiť. A ja keď som bol aj malý a tak si čítal, vieš, kopec príbehov a vždy ma fascinovali ľudia, ktorí, neviem, vieš, boli v niečom, že revolucionári alebo sa postavili proste zlu, nebali sa, aj keď to bolo riskantné a išli do toho, tak ja tam mám takúto motiváciu, vieš, že ísť proste, aj keď obetuješ niečo, aj keď to boli, riskuješ, aj bezpečnosť a podobne, ale že si v tom, že bojuješ za nejakú myšlienku. A máš aký takýto vzor, keď si hovoril, že ťa takí ľudia inšpirovali, že napríklad? Vieš, mám skôr také, že pamätám si, keď som bol ešte malý, ja som sa v 83. nejak narodil, pamätám si obrázky z Nežnej revolúcie, že keď ako keby oni vždy vtedy ešte zo 68. vždy tam ako keby potom v tých 90. rokoch púšťali rôzne zábery, veľakrát sa to porovnávalo, ale aj vtedy boli akože vtánky v uliciach a pamätám si, jak sme to kúkali, že to čo sa deje, hej, oni to ma akože pozerali, rozprávali sa o tom a teraz, keď mi to otec vysvetloval, tak to je u mňa taká akože silná taká spomienka, že tam sa dialo niečo, kde ľudia stáli proti vojakom so zbraňami a nebali sa, hej. A akože stáli a demonštrovali za to, že chceli žiť život v demokracii a nie pod nejakou totalitou. A toto je aj moja motivácia, lebo tá totalita sa tu trošku blíži. Asi spomínal, že aj na úkor nejakého možno bezpečia. Tak stalo sa ti, že to bolo niekedy takto, že osobné? Takto, že ja mám vo väčšine prípadov iba pozitívne, hej, že neviem, či tak, že vyzerám holohlavý väčší trochu, tak málo kto do mňa boxovať. Hej, málo kto do mňa, ale vôbec to ty vieš, stretol som sa s tým, že aj ponadávajú na teba ľudia, ale väčšinou, keď sa osobne tí ľudia stretnú, tak sú aj z iného tábora, tak sú akože milí, hej, že to ten internet je proste také, že jednoducho si dovoluješ, tak si akože drsňák, ale stalo sa mi, že chodia kopec vyhrážok, hej, že aj mne, aj kopec napríklad nášmu predsedovi, že čím si viac alebo dlho v tej pozícii, že si akože na vrchu a vidia ťa, tak to chodia ako keby, že vyhrážky brutálne, že ťa zabijú a vedia, kde si bol a takto, že ťa niekto vidí, jak tomu Mišovi teraz prišlo, že mal som ťa zraziť, keď si bol, neviem, nepamätám si dejno, že v Rajci, keď si bol v Rajci na prechode, mal som ťa tým autom prejsť, hej? A on reálne bol v Rajci, hej, cez víkend, vieš. Čiže ty ideš cez prechod a na druhej strane stojí nejaký týpek, ktorý vidí, to je Šimečka, kokos, idem ho prejsť, nejdem ho prejsť. Neprejde ťa a potom nasratý ti píše koment, že mal som ťa prejsť, vieš. A akože je to také úsmevné teraz, ale reálne mal nahlásenú bombu a vieš, je to nepríjemné, hej, že deti nemôžu ísť do škôlky, keď ich chcú a veď bol aj teraz atentát, hej, že na premiéra bez debaty, akože je to reálne už také vyhrotené teraz, no, takže... Pamätáš si, kedy si prvý deň išiel do parlamentu, ako do práce? To bolo kedy? Vieš čo, to si normálne, že to bolo po voľbách, kde boli, myslím, že nejako v septembri, 30 v oktobri, ale pre mňa, ja som na to, že pre mňa to nikdy nebol sen byť v parlamente, jednak ja už som tam párkrát akože predtým bol, ale pre mňa to je... Nemám to ako, že wow, že niečo som v živote dosiahol. Tak to nemyslím, ale že to bolo teda aj to rok dozadu zhruba? Áno, v oktobri nejako. A ma to zaujíma, že vlastne, keď to je prísť do práce prvýkrát do parlamentu, že jak to vyzerá taký prvý deň v práci tam? Také, vieš čo? Jak sa tam chodí do roboty? Prvý deň bol taký, že ešte kúkáš, čo sa deje, sa tam bavíte, máš vlastne takéto slávnostný sľub skladáš, hej, čiže stojíš tam, máš tam tú lavicu, popozeráš si to. Ale ty si, ešte my sme tam boli predtým, ako keby neofiko, hej, že ukážu ti kancel, že to není také, že... No, jak to vyzerá, no to ma zaujíma, tak aj to neofiko, že... No, však oni to aj premietajú reálne v telkách, že Národná rada má aj non-stop vyslania, ale tak, vieš, vyzerá to tak, že... Chvíľku nesledoval. Vôbec to aj, dobre robíš, možno preto sa tak veľa smieš, ale proste tam sa postavíš, sadneš si za svoje miesto ten prvý deň a predseda, sú tam ešte tí bývalí predseda z toho minulého parlamentu, takže
ten odozdáva akože novému predsedovi, potom všetci skladajú sľub, tak tam hodinu a dve stojíš, aj kým sa všetci potočia, povieš sľubujem, sadneš si, ešte sú zase nejaké hlasovania, asi nejaké na záver a finito. Hej. Ale akože také veci, že niekto tam dojde ti vysvetľuje, že tu sa mačka taký gombík. Áno, to ti predtým poukazujú, hej, že, ale je to už intuitívne, normálne máš akože normálne batoníky. Že nie to kedysi, že sa furt milili, hej? Akože teraz sa vieš pomýliť v pohode, lebo tých hlasovaní je strašne veľa, hej, a veľakrát sa hlasuje o rôznych námietkách, o akože nepodstatných veciach, čo sú iba procesné v rámci toho zákona, hej, taký, že niekto sa prihlási s procesným návrhom, že dajme hlasovať až, ja neviem, že zajtra, alebo tento človek urobil toto, akože tých hlasovaní tam je byť veľa. Takže, jasno, hej. A potom sa vieš prihlásiť, že si to nejak ináč myslel, alebo pri takých malých zákonoch to je jedno, hej. Takže to je... A zaujímavá ten prvý deň, prepáč, že teraz prišiel si, dobre, tak ste tam nejak uviedli, stáli ste tam, vysvetlili vám gombičky. A čo vám ešte tak ukázali? Dobre, tak máme tam rokovacia sála, potom čo všetko má ten parlament v sebe? To má tak... kanceláriu teda? Áno, ale kancele sú tam maličké, také one v pivniciach pomaly, keď si v opozícii, vieš. Takže, že tam sa pekne, keď sa tam ukazuje nejaká hierarchia, tak je tam taká, že predseda má veľkú, hej, podpredsedovia parlamentu majú pekné trojizbové, akože také kancele, hej, veľké. Ale všetci ostatní potom poslanci, akože to tam máš maličké kanclíky, úplne nič, tam ani v zásade veľa ľudí, ako keby nerobí to, sa tam si ideš niečo zložiť. Čo je tam taká zaujímavosť, je tam nejaký tunel taký medzi tým kanclami a tým parlamentom, taký akože podzemný, asi keby sme chceli zdrhať, vieš, pred ľuďmi, alebo niečo také. Takže takým tunelom, alebo keď prší, vieš, nechce sa ti v saku zmoknúť, tak to je taká najväčšia zaujímavosť, ale není to tam je to skôr také, že veľakrát je to veľmi stresujúce v tom zmysle, že jednak tam máš stále novinárov, aj keď tam sedíš, tak aj tam je zhora ako keby si môže na teba pozrieť taký balkón, kde chodia aj verejnosť, veľakrát sa tam točia rôzni zo škôl a tak, ale sú tam aj novinári a sú tam veľakrát asistenti a tak a oni môžu fotiť a natáčať, nesmie sa to zverejňovať a tak, ale ako keby, že ty si non-stop pod kamerami, hej, tak to je také akože psychicky nepríjemné, ale to si aj už neuvedomuješ, ale v kuse ťa niekto natáča a stále sa ťa môže akože niekto spýtať na nejakú vec a nejaký novinár, že to je taký stres. A druhý stres je tam, že sa tam proste ľudia akože hádajú do oblbostia, hej? Veľakrát. A potom až ty tam vlastne akože veľakrát sedíš, vieš, že raz má tá koalícia 76 hlasov, tak ho má a ty tam sedíš a počúvaš to. Veľakrát sa aj sú zaujímavé veci, sa podozvedáš aj od rôznych odvetví, čo si nikto nevedel, alebo takže veľa ma to baví, že keď niektorí ľudia dobre rozprávajú, tak si vypočuješ proste, že wow, že vôbec nevieš, ako funguje nejaká časť v zdravotníctve napríklad, hej, alebo nejaká časť niekde inde, že to sú fakt, že veľmi zaujímavé veci, ale potom množstvo je tam premarneného času, hej, že takže musíš si tam nájsť také, že čo ťa baví, hej, že to sa špeciálne, keď si v opozícii, hej, že v opozícii si tak 4 roky na to, aby si tam sedel a niečo im rozprával, ale raz je 76 viac jak 75, hej, tak pomaly, tak ťa proste vždy prehlasujú. Môžeš tam dávať akékoľvek výzvy, vieš, ale niektorí, keď tam idú rozprávať, vyzývam koaličných poslancov, aby akože nehlasovali za to je len také akože na kameru, lebo reálne vieš, že tak nič nezmenia, hej. Ale ja si nachádzam v tej politike potom znova také veci, čo ma bavia, že blížia sa napríklad komunálne voľby, tak ja teraz riešim veľmi veľa so starostami, primátormi, našimi rôznymi členmi, že kto bude kde kandidovať, vieš, vyjednávaš rôzne koalície v tých mestách a tak. A že to je znova taká praktická vec. Čo mňa, to je do tých firiem, keď dosadzuješ tých ľudí, tak, že? Tak, no. Takže toto ma potom na tom baví celkom. A jak často chodí človek do toho parlamentu? Vlastne ako do práce, že... Vieš, že sú dve verzie. To som mal možno vedieť z občianskej náuky, ale to nikto nevie, ja som to vedel. Sú dve verzie. Na papieri je tá práca ako keby, že relatívne, že ten oficiálny rozvrh, čo máš, tak máš 10 schôdzí za rok, hej. Jedna schôdza v priemere sú nejaké, že 3 týždne a začína to v útorok väčšinou a v piatok už po obede akože končíš, hej. Čiže v zásade si zober, že máš 2 mesiace voľná, a každý potom mesiac máš nejaké 3 týždne, z toho je tam kopec akože času, keď sa rokuje o nejakých zákonoch, kde ty o nich aj nevieš, ani tam úplne nemusíš byť. Čiže akože za normálneho parlamentu je to akože by to malo byť taká akože easy robota, ale tým, že čo sa teraz dialo, my sme boli v parlamente, že non-stop, hej, že keď začal ten trestný zákon, a jak sme sa mi to snažili komentovať, aj predĺžovať, aby to nebolo, tak tam sme boli od rána do večera, bolo veľa akože aj nočných rokovaní a tak. A čo je na tej robote, ani nie, že ona veľa času zabera, ale strašne nepredvídateľná, hej, že ty si nevieš nič poriadne dohodnúť, lebo zrazu
nevieš, ako ide rozpráva, hej, ako ide nejaký zákon, lebo sa to posúva, alebo niekto tam začne šaškovať a zrazu na 2 hodiny sa niečo predĺží alebo skráti a takto, že to je také nepríjemné, hej, že... Aha, že neprídem o 6 domov. Tak, no a môžeš tam byť večer a podobne. Plus veľa ľudí má ešte, že parlament je jedna časť politická, hej, že tam chodíš hlasovať, ale potom ty stále musíš, alebo čo ja napríklad riešim ten komunál, hej, potom riešiš stranické veci, čiže máš kopec stretnutí aj mimo parlamentu. Hej. A tam sú rôzne výbory, ty si v nejakých výboroch? Ja som v hospodárskom výbore a vo výbore pre Národný bezpečnostný úrad. Tam nemôžeš, to je akože pikoška, ale tam nemôžeš si nič doniesť, tam predtým musíš dať dole mobil, všetko aj ovru, normálne, vieš, že aby tam nebolo nič elektronické a máš tam notise, kde si iba na papier píšeš a húči tam to zariadenie, čo sa snaží, akože, aby ťa nikto neodpočúval. A je to zaujímavé, tieto stretnutia tohto výboru? Nie. Nie? To sa že to musí byť úplne akože bondovka. Je to také, že je to trošku... ale tam je všade politika, vieš, to není také, že je to akože zamašia, ale tak či tak ti proste ľudia nepovedia, vieš, čo môžu, alebo aj na ten hospodársky výbor, tam keď chodia z ministerstva financií a tí tajomníci alebo ministri, máte ten výbor, ale ty keď sa o niečo spýtaš, tak tam ti nikto málo kedy ti povie akože technickú, úradnícku dobrú odpoveď, lebo viete, že ho by mohli za to podľa mňa, alebo teda, že by ho mohol buď vyhodiť, alebo mohol byť mať problém, čiže aj tí úradníci, keď sa niekto z opozície pýta, hej, tak ti to akože tak povie, že ti aj nemôže nič povedať a tak, hej, čiže plus špeciálne u nás v parlamente, oproti iným, že tie výbory, tam by sa mala robiť vlastne veľa tej roboty. Aha. Ale u nás sú naozaj tie výbory vo veľkom iba akože také proforma, hej. Tá koalícia to vie vždy blokovať a tí ľudia tam len prídu s tými zákonmi, tí úradníci a nič tam ako keby úplne nepokomentujú. Výbor sa skladá akože z koho? Tam príde, že koaliční a opoziční poslanci, to je akože taký základ, potom tajomníci tých výborov, tajomníčky, no a potom tam prídu tí hostia vždy pri nejakom zákone, hej, že tam príde ministerka hospodárstva alebo väčšinou posielajú tajomníkov. A sú nejaké výbory, ktoré sú určite zaujímavejšie, možno že ten výbor SIS, hej, že ten je tiež tajný. A záleží aj, aká téma je vždy, hej, že napríklad kultúrny výbor, keď sa rieši kultúra, čo po iné roky bol úplne nepodstatný výbor, nikto tam neriešil, tak teraz má veľký akože spot on, hej. Ale tak, čiže tak, vieš, na tom výbore sa niečo pobavíš, ale potom sa to celé rozhoduje v tom parlamente a tam je to väčšina, no. A čo ty môžeš vlastne, keď si takto v opozícii, sa reálne ovplyvniť teraz, akože ak to ty vnímaš, ok, tak to aspoň môžem toto zmeniť nejako, na toto mám akože relatívne docela dobrý dopad. Strašne máličko, hej, že ja si myslím, že to, čo musíš robiť, je, že pripravovať sa na tie ďalšie voľby prakticky, hej, že potom sú také prakticky, že naozaj, že pri niektorých zákonoch, ktorá tá koalícia ich prináša, tam nič zásadné nevieš zmeniť. Jedine, čo sa podarí nejak zmeniť, keď akože odhalíš nejakú takú, že malú technickú chybu niečoho, hej, v tom zákone, kde aj ich to veľa nebolí a dáva to akože zmysel, tak to akože príjmu, že super, hej. Čiže toto vieš, takýmito vecami, takéto detaily robiť, ale ty nevieš akože zrušiť nejakú ich konsolidáciu alebo nejakú politicky, čo si oni akože povedali. Takže ty v tej opozícii musíš robiť tak, aby si už neskončil nikdy v opozícii. To je také, že opozícia ťa naučí, že nechceš byť v opozícii. To som nevymyslel. Ja to nejaký britský politik niečo takéto povedal, že opozícia je dobrý čas dať si spraviť zuby a potom, že ťa naučí, že nechceš byť v opozícii. Dáš si spraviť zuby? To už 3 roky chodím ku zubárke v kuse, mi tam niečo vrtá. Takže to využívaš týmto smerom. Lebo to zaujímavé. A takto, že to ma zaujíma taká, akože teraz tí poslanci, jasne, že koaličný, opozičný, to je tam ako taká válka, tej rokovacie scéne, ale mimo toho, že napríklad tých výborov, alebo takto, že ako dá sa s nimi, že je to ako normálne tá komunikácia, alebo aká je tam atmosféra? Vieš čo, záleží strašne od ľudí, konkrétnych osobností, plus niektorí tí politici majú že rozdiel to, čo ako keby politicky rozpráva a to, ako je potom osobne, každý to má rozdielne, že tu niekto je to isté, že ako aj rozprávaš a potom ako sa chováš si plus minus taký istý, ale sú ľudia, ktorí to majú strašne akože posunuté. Ja neviem, napadá ma, že Andrej Danko, že on je tam sa snaží byť slušný, veľmi sa s ťou akože normálne porozpráva všetko, ale
ale na druhý deň by ťa poslal normálne, neviem, do väzenia v kľude, hej, alebo politicky začne totálne vymyslené veci, ktorým nemyslím si, že on im verí, reálne akože rozprávať, hej. A potom tam ťa vidí a ide okolo, ale čiže akože oni majú tú vrstvu politickú a túto akože reálnu... To ma presne zaujímalo, no, že či to je iné, keď tam nie sú kamery. Ako komu, hej, že a sú ľudia, ktorí sú normálne, že akože príčetný a to, čo ho rozpráva cca návonok, tak aj vnútri je OK človek, hej, že aj sa mu nepáčia nejaké veci a nešiel by nikdy, aj z tých koaličných je tam viacero takých, ktorí síce hlasujú, ako hlasujú, lebo však si v nejakej strane, máš nejaký plát, kvôli niečomu si to akože robil, nemôžeš, ja to úplne v niečom aj chápem, hej, že nemôžeš teraz ísť hlasovať proti, lebo okamžite by ťa vyhodili a tak. A tak sa tam akože držíš, ale akože máš nejakú že nepáči sa ti to, hej, a nezačneš do telky hovoriť, ak to je strašne dobré, hej, minimálne si ticho, alebo akože, a sú tam aj takíto aj všade, takže veľmi záleží od človeka, ale nie je to tak, že zrazu, že ja neviem, že by si chodil s Kaliňákom na pivo a že všetci ste kamaráti, len sa vonku tvárite, hej, že tam je aj také osobné vždy a akurát vedia byť, keď s tými ľuďmi si tam stále, tak akože nechceš sa tam v kuse na chodbe s niekým byť, vieš, chceš sa akože pozdraviť a aspoň ako takto akože na nejakej slušnej miere akože prežiť. Zaujímavé. Akurát ťa to potom prekvapí, keď ho za pár minút počuje, že rozpráva o tebe úplne akože brutality vymyslené, hej, že ktoré si on vymyslel. Takže tam už začne ten boj politický. A kebyže akože keď sa presunieme z tohto krízového manažmentu do nejakej akože budúcnosti, lebo ja som akože tiež som docela technologický geek, ako zaujímavé tieto veci a frustruje ma strašne, že stále človek musí chodiť na úrady a nosiť nejaké papiere, ktoré vlastne ten štát o tebe vie, ale stále to musíš niekde dokladať a chodiť jak by to mohlo vyzerať v ideálnom svete, táto digitalizácia? Tak že v ideálnom svete je to také, že ten štát už má všetky dáta o tebe, viac menej, a on ich nevie vôbec používať. A sú v rôznych ministerstvách, v rôznych registroch, nie sú prepojené, nie sú na tým poriadne systémy. Že jedna vec je ako keby byrokracia, že nemusíš nikde chodiť, že fakt, že chcem si založiť účet v banke, tak prídeš a že nepotrebuješ ešte výpis obchodného registra. A veľakrát sú to aj iba akože zákony, že ich stačí pomeniť. A to veľakrát aj stačí, že oni to kopeckrát robia kvôli tým zákonom, potom druhýkrát to veľakrát robia, alebo sú tak naučení, už aj zákon im prikazuje, že už to od teba nepýtať, alebo niečo podobné, len 20 rokov to tak fungovalo, tak tá pracovnička ti to ešte úradnička bude ako keby, že stále len tak riešiť. A to nemôže byť také, že ja si to predstavím tak, že mám mapku, že štát, to sú ja, a teda, že tam mám všetko, že založiť firmu, tak si proste založím, že auto, kúpiť, predať, značky, teda. Dá sa. Tak mi dojdu do balíkov boxu značky nové, alebo vymýšľam si teraz, hej, že... Zrovna s tými značkami to už plus minus funguje. Mne sa tak, akože stále, ja som si... Už? Ale je to taká halozlo. Ja som si dávno na vozík na bajky, vieš, vypýtal značku, akože tú tretiu, aby som to nemusel prešrobovať a dal sa to online, tak som to vypýtal a stále mi to nechodilo, no 2 týždne, tak som išiel potom do toho centra, že kde to mám. Nevedel som, vieš, či na občianske, či pri autách, či pri prepisovaní aut, tak ma tam poprehadzovali cez 3 a prišiel som tam a pýtam sa aj, že dobrý, tuto mám žiadosť, som vypísal, ale že to vám muselo prísť, že neprišlo, nemám ani nič, aký kuriér mi nič nevolal. Počkajte, spýtam sa kolegu, kolega ich tu má pod stolom, normálne vyťahol vyťahol značky, tú značku pod stôl, dal mi ju a vybavené. Čiže postupne sa to akože robí, hej, a veľa tých služieb, akože ten človek nevie, ale ono je to oveľa viac akože častokrát aj, že procesné, že veľa ľudí napríklad nie je akože ako ty, ale že chce si aj niečo osobne ísť vybaviť, hej, že pre nich je pohodlnejšie akože dojsť na to klientské centrum, len nechceš tam čakať, hej, ak chceš to mať rýchlo, že takéto veci treba robiť a potom, čo je veľký problém tej digitalizácie u nás a týchto dát, že štát podľa nich nevie akože pracovať, hej, napríklad bola korona a teraz išli robiť tie dotácie. A ten štát má síce tie dáta, ale možno ich aj nemá a nevie ich ako keby spracovať, tak potom on musí urobiť také opatrenie, že dajme všetko plošne podnikateľom, alebo podnikateľ mi musí dokladovať, že neviem čo, že kde to minul, alebo že má menší obrad, alebo že mal menší zisk minulý rok. Hej. Pritom ty by si vedel normálne automaticky, že máš nárok na tú dotáciu, tak ti proste príde. Vieš? Alebo si iba, že prihlásne svojim menom a že ty chceš ju, tak sa prihlás a systém vyhodnotí, máš na ňu, nemáš na ňu a príde ti. Že? A nie opačne. No. A to je
napríklad aj s energopomocou alebo podobne, že keď ty chceš pomáhať aj tým sociálne slabším skupinám, chceš to robiť adresne, tak to proste je veľmi ťažké teraz. A toto treba opraviť, aby to bolo, že OK, teraz je tu skupina ľudí, ktorí potrebujú pomoc, lebo ja neviem, čokoľvek sa stalo, hej, a treba im, ja neviem, zvýšiť nejaký príspevok sociálny a tak, ale ty to nevieš teraz urobiť na tú špecifickú skupinu, tak potom to dávajú akože všetkým, aj k tým, čo to nepotrebujú. A napríklad taká vec, jak je v Estonsku, že majú to e-občianstvo, to som ako strašne ľúbil ten koncept, že pre tých, čo nevedia, že ty sa môžeš aj ako Slovák prihlásiť, akože už myslím, dneska to je kompletne online, sa to dá, o estonské e-občianstvo a môžeš založiť firmu, môžeš tam podnikať, má to daňové výhody rôzne, že napríklad ťa nezdaňujú na úrovni, akože neplatíš dane zo zisku ako firma. Oni majú úplne iný akože systém zdaňovania. To výhodnejšie. A podnikáš ako na estonskú firmu kompletne. A Estonsko má z toho nejaké daňové príjmy úplne z celosveta. Kto chce byť proste občan, tak je. A taká malá krajinka má zrazu kopec nových občanov a nové dane a tak ďalej. Ale čo je super napríklad, viem, že keď to chceš mať, tak musíš ako používať ich nejaký, nazvem to, štátny ekonomický software alebo čo, kde ako vydávaš faktúry a tak. A oni nikdy nepodávaš daňové priznania, že oni kontinuálne celý rok vedia tvoj status vlastne a ti iba zaplatíš dane, keď máš a funguje to nejak automaticky. Je takéto niečo možné aj u nás? Alebo dáva to zmysel? Takáto nejaká... Ďalej nás môžete počúvať na Hero a Toldo. Tam sa dozviete mimo iné aj to, že či existuje nejaká budúca verzia Slovenska bez korupcie a aké to je, keď vás tatko zoberie do parlamentu, do práce. Slovensko je normálne, že na čiernej mape teraz, že tu nikto nechce ísť teraz investovať a ešte naše firmy budú odchádzať preč, takže to je veľký problém. Ty sa ventiluješ, alebo to je docela pressure. Ja som trénoval aj 20 hodín týždenne na tie extrémne triatlony. Obrovský problém sú... Prídeš deti aj do práce? Ešte boli tam, som ich zobral do parlamentu, tiež nech sa idú popozerať, že to plénum vidia, že potom ťa vidí v telke, to je, vieš, táte, prečo si v telke, vieš, a poď sem, vieš. Docela cool spomienky budú mať podľa mňa.